lepšie výkony, ale to je možno vďaka vám, pretože vôbec žiadne povzbudzovanie, takže skúste povzbudiť svojich. Takže háče Vladimír Novák. Dajte na bok. Prešľav. To nebol, to bolo až v pohode. Jakže, až nedopadla, puška bol prešľav. Ale on chodil. Takže druhý pokus. 7. Pripravuje sa sústredenie na svoj vrch. Ignát Jan mladší. Druhý pokus. Možno by trebalo zmeniť taktiku. Toto bol pekný pokus. Hej, to bol teda hod. Praskla nám puška. No a pán predseda, teraz treba skontrolovať, či sa s tou puškou dá hádzať ešte. No, ja si myslím, každá puška je použiteľná, aj keď sa zlá... Takže pán predseda hovorí, že v pravidlách je napísané, že hod flintov, či so zlomenou alebo celou, vraj je to jedno, takže... A ide, tak ide funkčná. Takže... Áno, no, pekný pokus aj so zlomenou. Pripraví sa Gomboš Vojtech. A poprosíme nášho posledného súťažiaceho pána Bogdana Povrožníka, aby sa pripravil na svoj druhý hod. Takže toto je posledný výsledok. To znamená, že porota nám rozhodne, ktorý jagerek je najchutnejší v bielom stane. A teraz, milí priatelia, nech sa páči, presuňte sa na panelovú plochu, pretože naša prvotina súťaž drevorúbačov sa začína. Súťaž drevorúbačov. Nech sa páči, priatelia, Príbeh súťažiacich bol taký užší. V jednej krásnej pesničke sa spieva, že dolina, kde sa drevo tvorí kýškou záleža. Už to není kýško v dnešnej dobe, bo technika vydáva také zvuky, ktoré je počuť všade, aj do dolín, aj do našich dedín. Jedno je treba povedať, že práca Pilčíka bola stále veľmi ťažká a aj keď dneska mám a tretím súťažiacím je Jan Bača. A ja vám predstavím odbornú porotu, takže dohliadať na správnosť tejto súťaže budú pán Maxim Peter, pán Michal Fečík a pán Marian Sejna. A mňa zaujala hneď prvá veta.
Súťažiacim znení týchto pravidiel, ktoré sme si všetci prečítali, sa rozumie osoba mužského pohlavia, samozrejme, súťažiacim môže byť aj žena. Takže, milé dámy, na tomto 0. ročníku pozorne to sledujte a ja verím, že na budúci rok sa nám možno zapoja aj ženy. Čo vy na to? Pokladám, že určite dneska mnoho žien sa nechá zlákať touto jemnou, dneska hovorili jemnejšie disciplíny. Takže, milé dámy, sledujte tie jemnejšie disciplíny a na budúci rok všetkých mužov zrušíme a budeme súťažiť súťaž prevoľovačov Mitánu. Takže nech sa páči, prvá súťažná disciplína. Povzbudzujme! Jaru, pojme, Jaru! Słuchaj, szybko rozmetuję. No pójdę i z jedną. Pri tejto disciplíne musí súťažiaci následne zložiť čas motorovej. Milé dámy, je to jemná technika.